Ako Jan Nepomniači doslova utiekol Hrobajovi z lopaty. Čauky mňauky z Eva z Mišika, vítam vás pri druhej partii zo 4. kola Tata Steel Chess Open 2024, ktorý sa hrá v Holandsku. Je to taký šachový Wimbledon. No a táto partia je skončila síce remízou, ale keby sme sa pozerali čisto iba na výsledok, tak prídeme o tú spleť zápletok, ktorá bola na šachovnici a sami môžete vidieť, ako aj hráči, ktorí sú naozaj na tej úplne top svetovej úrovni, stoja podľa počítača minus 7, minus 8 a stále tú partiu hrajú. Takže dôležitá rada pre vás, nikdy sa nevzdávajte, vždy bojujte až do konca, vždy je tá nádej, že tú partiu ešte zachránite, alebo možno aj otočíte. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík, no a bielými v tejto partii hral Jan Nepomniači a čiernymi nemecký veľmajster Alexander Dončenko. Jan Nepomniači bol samozrejme veľkým favoritom a partia išla presne takto. Zobrali teda výmena na D4, ešte zabudol som, nezabudnite dať odber tohto kanálu. Jazdec na D4, jazdec na F6, jazdec na C3, A6, SD3, F3, SG7, strelec E3, dáma D2, B5, A4, P4, uhol jazdcom na A2, pretože bol napadnutý, išlo D5, výmena na B4, taká zaujímavá, ako keby štruktúra z tej sicílky vznikla. Zobral na E3, dáma na E3, v podstate vynútené ťahy. Dáma na C7, OK, a veľká rošáda. Zaujímavé inak rozhodnutie, lebo vlastne dávam kráľa ako keby pod napadnutie toho tej dámy, ale dobre, Jan jednoznačne chcel hrať túto partiu na výhru, nešiel nikde, že okolo horúcej kaše, že by sa tu niekde schovával. No a išlo SB7, strelec E4 a malá rošáda. Takže vidíme tu opačné rošády na šachovnici. Výmena strelcov. No a tu trošku si ako keby zaskákali jazdcami ten biely. Ešte teda on zahral jazdec D na C6 a môžete sa právom pýtať, že prečo nevyhodil pešiaka na E7. Môžeme si to hneď aj pozrieť, pretože ak by ho vyhodil, tak príde veža F na E8, teraz je hop, napadnutá tá dáma, on musí ustúpiť niekde povedzme na D6, príde strelec E5, zase napadne tú dámu, dáma na C6, je napadnutý jazdec, OK, poviete si, vezmem, aj ja vezmem na D7, ale tu sa dostáva ako keby teraz do ako popredná figura tejto partie je kráľ na C1, pretože ten sa dostáva pod úplnú palbu. Ide veža na B8, hrozí vlastne túto taký nebezpečný šach. Jazdec na B3, nejaká obrana, príde druhá veža. Hneď tu páli na toho kráľa, teraz vlastne hrozí dáma krát B3, on ho nemôže vyhodiť, pretože je vo väzbe. No a toto je v podstate úplný asi kolaps, ešte môže nastať nejaké dáma D5, ale v podstate nemá ako veľmi tomu zabrániť, lebo vymením, vezmem to vežou, on to nemôže brať a mám vlastne figuru viacej. Proste tá pozícia je úplne KO, preto takýto pešiak sa nazýva, že otrávený pešiak, alebo po anglicky, keď chcete, poisoned pawn. No a preto on išiel jazdcom z D na C6 a odtiaľ to teda už môže toho pešiaka prípadne aj zobrať, dokonca aj so šachom. Išlo A5, on teda sa snaží napadnúť jedného aj druhého. Išlo dáma krát E7. OK, vyhodil jazdca. Dáma vyhodila tiež jazdca na D7. Zároveň si je toho jazdca na C6. Nemení dámy. Dončenko zahral dáma B6, pretože tú dámu on si chce nechať, lebo naozaj šípi túto ako keby nejakú možnosť útoku vlastne po tých stĺpcoch na toho bieleho kráľa, takže nechcel to meniť. A ešte teda nezabúdajme na veľmi dôležitú figuru, ona sa tvári ako taká obrana, je to strelec na G7, ale ona je veľmi útočná, lebo vlastne dovidí ďaleko cez celú šachovnicu práve na pešiaka na B2, kde môžu nastať teda veľmi nepríjemné šachy. Jazdec na E7, šach, ustupí. Jazdec na D5, snaží sa teda previesť toho jazdca niekde ako keby do obrany. Zároveň napadol aj pešiaka, dáma na F2, hrozí povedzme zobrať, prípadne nejaké šachy na C2. Išlo B3, veža na D8, napadnutá dáma na B5, OK, zobral na G2,
dáma na F1, veľmi pekný ťah, veľmi náročný ťah. V minulom kole som takto chválil Aniša G, ktorý sa vrátil s dámou H3 na E6, môžete si to pozrieť v predchádzajúcom videu, veľmi pekný akože ťah, taký akože on to mal útočný, ale tu je to v podstate taký akože obranný ťah, že vlastne ide s tou dámou dozadu, priznáva to, že jeho kráľ nestojí úplne najlepšie a chce tie dámy meniť. On nechce, ide dáma G5 šach, F4, dáma H5 a dáma C4. No a dostávame sa asi do kritickej situácie, kedy prišlo veža na C8. OK, to asi nie je nič prekvapujúce, že s týmto teda ten biely počítal. Partia je stále inak v rovnováhe, napriek tomu, že je to také pomerne rozhodené na tej šachovnici. A schválne, že čo teraz zahral ten biely, alebo čo by ste vy zahrali, ak ste tú partiu náhodou nevideli. No úplne prirodzený ťah a asi by sme to zahrali naozaj, že všetci, alebo väčšina z nás, a teda nedá sa to vyčítať vôbec tomu bielemu, lebo je to absolútne prirodzené, dáma krát B4, že prečo by som to nezobral, ale teda Alexander Donchenko, on teda musel mať nervy nielen zo železa, ale aj naozaj, že svoj deň, jak sa hovorí, a potom ho to teda muselo mrzieť, pretože zahral teraz fantastické veža krát C2, šach, obeta celej veži, pozrite sa na to, obeta celej veži, no a tu muselo teda Nepa doslova, že obliať, studený pot, lebo toto je akože, tomuto sa hovorí záväzný ťah, keď obetujete vežu za pešiaka, áno, je to šach, takže on to teda vyhodil, prišlo veža na C8, nič prekvapivé, no a čo teraz, utekať, kryť sa, veľmi ťažká voľba. No podľa počítača teda jednoznačne mal s tým kráľom proste utekať, nejakým spôsobom sa tu schovať. Môžem ukázať kooperatívny variant kráľ D2, dáma kráľ D5, ale akože kto by ste do tohto chceli ísť, akože na 100% toto nepopočítal, ale toto je že brutálne nepríjemné s niečím takýmto, alebo do niečoho takéhoto ísť, ale pravda je taká, že v tejto chvíli v podstate by oni asi iba zopakovali ťahy a partia by skončila remízou. Ale išli by ste do toho? Ťažko povedať. On teda zahral také možno prirodzené, že jazdec na C3, že si to pokryl, ale vlastne to je úplne že prehrávajúca chyba, pretože príde dáma na F3 a ten jazdec na C3 je vo väzbe a je napadnutý všetkými figurami čierneho. Doslova, že toto je absolútna efektivita na šachovnici a ten biely to nemá žiadnym spôsobom možnosť ako kryť. Teda môže, samozrejme väžou, ale nezabúdajme na to, že tie väže sú ešte pod takýmto napadnutím dámy. Takže on zahral jediné, dáma na väža na D3, samozrejme toho jazdca nechce dať, lebo to by bol koniec, to by bol so šachmi, to by tu akože bolo mat. On si dal ešte teda takýto si vložil medzišach, uhol, dáma H1, šach, jazdec na D1. No a dostávame sa do situácie, kedy na šachovnici, akože čisto materiálne, má biely o pešiaka viacej, ale sami vidíte, že tá pozícia alebo hodnotenie tej pozície je akože výrazne v prospech toho čierneho. A dôvod je veľmi jednoduchý, tým dôvodom je vlastne práve ten biely kráľ, ktorý je tu pod palbou strelca, pod palbou veže a pod palbou dámy. No, tu teda on ešte zobral toho pešiaka, tým pádom v tejto chvíli máme úplne vyrovnaný ako keby materiál na šachovnici, ale pozícia je totálne ako keby vyhratá pre toho čierneho. Ale Nepo to hral ďalej, zatiaľ zuby, možno že si myslel, že je to ako keby v pohode a naopak ten čierny ani možno nedúfal, že stojí ako keby tak dobre. Tu samozrejme si musíme dávať aj pozor na takéto nejaké šachy, samozrejme teraz to má ten čierny pokryté. Prišlo kráľ A2, H5, OK. Plán obi dvoch je aký? No, jeden plán je samozrejme útok na toho kráľa bieleho a druhý plán je postupovať pešiakom dopredu do dámy. Plán bieleho je naopak tiež postupovať týmito pešiakmi nejak dopredu a plus teda ideálne zachrániť si toho svojho kráľa, nezostať tam mat. Išlo ďalej teda A5, kráľ H7, aby teda sa vyhol nejakým medzišachom na poslednej rade, F5. Tu Nepo teda začal trochu podľa mňa variť z vody, pretože F5 je naozaj zvláštny ťah. On teda asi počítal s tým, že ak by to, ja neviem, vyhodil, tak príde, neviem, nejaký jazdec na E3, asi niečo takéto tu zamýšľal.
že proste ako keby rozbitých pešiakov, ale ide mi to dosť také, že pochybné. No dobre, ale skúsil jednoducho trošku ako keby zamotať tú vodu, zamútiť tú vodu. Išla dáma na F6 s veľmi ako keby nenapadnou hrozbou dáma na A1 mat. On teda zobral, vložil ešte šach, samozrejme zobral, a teraz vlastne máme takú inak zaujímavú pozíciu, že biely má Ačkového a Bčkového pešiaka, ktorí utekajú do dámy, a čierny má Gčkového a Hčkového pešiaka, ktorí utekajú do dámy. No, partia išla jazdec na B2, on teda samozrejme tú dámu musí zablokovať, nemôže si tam nechať dať mat. Veža na A5, hrozí vlastne šach. Stále celá tá pozícia v tejto chvíli je v prospech toho čierneho. A keď sa pýtate, že v čom je ako keby ten rozdiel, tak ten rozdiel nie je ani tak v dáme, možno v tejto chvíli dokonca ani nie tak v tých králoch, alebo ten biely král je iba dôsledok toho, tej pozície, ktorá tu je, ale vlastne ten veľký rozdiel je medzi jascom a strelcom, kde vidíte tú obrovskú ako keby útočnú silu toho strelca, naopak tu vidíme takú tú krátkonohosť vlastne toho bieleho jazdca, ktorý v podstate môže plniť maximálne nejaké obranné úlohy, ale aby sa zapojil do útoku na nejakého čierneho kráľa, tak to by ten biely musel mať, neviem, 5 ťahov za sebou alebo niečo podobné. Takže toto je vlastne ten ako keby hlavný dynamický faktor, ktorý tu na tej šachovnici ako keby prevláda. Išlo B4, napadnutá väža uhol. Jazdec na D1, H4, král A3, teda plán je jasný, väža F4, jazdec C3, väža na F2. No, teraz vlastne akože stále ten Dončenko hraje aj výborne, on sa vlastne snaží ako keby dostať zo spodu k tomu bielemu královi. Väža, dáma na D1, uhol, väža na F1, napadol dáma D2. Dáma na E6, teda pohráva sa aj s takými nejakými hrozbami, že tu šach a vlastne ten král nemá kam poriadne ustúpiť. Dáma na A2 nemôže tomu ako keby dovoliť, zároveň teda chce tie dámy prípadne vymeniť. A dáma na E1. Dáma na E1, sami vidíte, že vlastne aj ten počítač to hneď dáva ako úplnú rovinu, že vlastne je to chyba. On mal teda skúsiť pokračovať niečím ako napríklad dáma na G4, aby si udržal tú výhodu. Je to opäť veľmi asi ťažké nájsť takéto pokračovanie, s tým, že teda tu je možno plán pokračovať s tým pešiakom. Dáma na E1 vyzerá veľmi prirodzene, lebo vlastne spájam tú väžu s tou dámou, hrozím teda túto nejakými prípadnými šachmi a stále vlastne tu mám toho aktívneho strelca. Ale Nepo zase má nejaké tie dva zápasy o majstra sveta za sebou a vycítil svoju šancu na záchranu a doslova, ale že doslova hraje počítačových asi 7 ťahov za sebou, úplne že tie najlepšie bez múz. Pozrite sa na to, dáma na C4, dáma C1, šach, uhol, teda král B3, väža na F4, napadnutá dáma, dáma na C7. Akože to, že to Nepo našiel takéto doslova, že presné pokračovanie, tak to je až z môjho pohľadu neuveriteľné, lebo v takejto pozícii sa pomýliť je snáď úplne, že nie že možné, to je nevyhnutné, ale jemu sa to teda nepodarilo. Veža F2, veža na D7. A teraz mám také tréningy s mládežníkmi na tému, že aktívna obrana, tak toto je presne pozícia na aktívnu obranu. Kráľa spočítal, že nedostane mat, možno na nejaké úplne že jedno tempo, že nedostane mat. Naopak, obidve figúry, dámu s väžou dáva vlastne do útoku a chce zlikvidovať toho strelca a dať vlastne to ešte aj nejak so šachom na toho čierneho kráľa. OK, prišlo dáma C2 šach, král A3, dáma C1 šach, král A4, dáma A1 šach, král B5. Pozrite sa, jak ten biely sa zrazu z toho klopka úplne rozmotal. Dáma na F1 šach, král A4, dáma A1 šach, král B5, dáma F1, král A4 a dáma A1 v tejto chvíli vlastne dali na emízu. Tým, že teda opakovali ťahy, no šialená partia, akože Nepo fakt ušiel obajový z lopaty. Dončenko tohoto musí akože dosť mrzieť, keď si pozerá tú partiu, že ako to mohol možno zosilovať alebo nájsť inú cestu k výhre.
Každopádne opäť z tejto partie sa vieme ako keby veľmi, veľmi naučiť. Jednak teda takú tú vytrvalosť, ktorú ukázal Nepo, že nevzdávať sa aj naozaj že v zlej situácii. A teda Dončenkovi patrí taká akože pomyselná poklona za ten neuveriteľný ťah, ktorý akože Nepo podľa mňa na to musel tam pozerať, pozrieme sa aj koľko. No, nepozeral na to dlho, lebo už nemal veľa času, ale že veža krát C2, tak to je brutalita. To je fakt brutalita. Priatelia, ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu. Teším sa na vás pri partii číslo 3 z 4. kola Tata Steel Open. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.